Ďakujem pekne. Takže ešte raz príjemné predpoludne, dámy a páni. V prvom rade som veľmi rád, že naša spoločnosť mohla podporiť takéto úžasné podujatie, kde sa debatuje o nových cestách, ako pokryť energetické potreby štátov, krajín, celých kontinentov. A je mi cťou, že môžem ísť po takom veľmi inšpiratívnom speakerovi, ktorý, myslím, že vo svojej prezentácii veľmi inšpiratívne hovoril o tom, aké sú cesty vpred z pohľadu toho, aby bola zaistená energetická dostupnosť, bezpečnosť krajín a jednotlivcov. Jadrová energetika ako taká je veľmi významným zdrojom elektrickej energie v mnohých krajinách. Na Slovensku je to viac ako 50%, po spustení tretieho bloku v Mochovciach to bude ešte viac. To znamená, že naša krajina aj svojim charakterom, dostupnosťou rôznych energonosičov je predurčená na to, aby sme využívali výdobytky takej vednej oblasti, ako je jadro. Vo svojej prezentácii dnes by som veľmi rád predstavil technológie, ktoré predstavujú budúcnosť z pohľadu jadrovej energetiky a sú to malé modulárne reaktory. Prečo je jadro dôležité a prečo malé modulárne reaktory alebo small modular reactors v angličtine predstavujú budúcnosť? Svet sa v roku 2015 rozhodol, potom ako sme začali vnímať dopady klimatických zmien, že zníži dopad priemyslu, produkciu CO2 do takej miery, aby sme dokázali udržať teplotu na Zemi ideálne v rozmedzi 1,5 až 2 stupne nad úrovňou z predpriemyselného obdobia. To bol práve ten pík, ktorý sme videli, kedy sa začali používať vo veľkom fosílne suroviny. Podpisom Parískej klimatickej dohody sa krajiny zaviazali do roku 2050 dosiahnuť tzv. Net zero úroveň, to znamená vyprodukovať toľko CO2 plynu, koľko dokážu zachytiť inými spôsobmi. Táto úloha, veľmi komplikovaná úloha, už teraz vieme, že tie 2 stupne pravdepodobne nebudeme môcť globálne schopní splniť, predstavuje obrovskú výzvu pre priemysel a predstavuje obrovskú výzvu pre energetiku ako takú. Aby svet bol schopný dosiahnuť takéto ambiciózne ciele, bude musieť zaistiť to, že veľká časť priemyslu sa stane CO2 neutrálnou. A aby sme toto mohli dosiahnuť, budeme musieť k tomu prispôsobiť svoju energetickú štruktúru. Stále viac krajín sa komituje k tomu, že v rozmedzi rokov 2030, respektíve 2050, pretransformujú svoju ekonomiku do takej miery, aby dokázali tieto ciele splniť. Podľa výskumov, ktoré zrealizovala Svetová agentúra pre energetiku, toto bude vyžadovať kompletnú transformáciu energetickej siete v jednotlivých krajinách. Z pohľadu jadra, z pohľadu toho, čo bude potrebné vôbec, aby toto mohlo byť dosiahnuté, a samozrejme pri uvádzaní nových zdrojov, tzv. Zelených zdrojov, solár, vietor, biomasa, bude potrebné dodať na trh zhruba 30 terawatthodín elektrickej energie každý rok do roku 2050, aby boli vôbec pokryté energetické potreby priemyslu, aby bola vôbec možná elektrifikácia priemyslu tým smerom, aby sme boli schopní dosiahnuť net zero z pohľadu CO2. Len pre ilustráciu, 30 terawatthodín to je zhruba toľko, koľko potrebuje Slovenská republika na jeden rok. Čiže viete si predstaviť, ak máme dodať na svetový trh takúto kapacitu, bude potrebné na to vytvoriť zdroje, ktoré túto kapacitu dokážu vygenerovať. A dokážu ju vygenerovať za podmienky, že nebudú tvoriť nové skleníkové plyny. Jedinou odpoveďou, ktorú nám momentálne vedecko-technický pokrok ponúka, je jadrová energia. Jadrová energia, ktorá čelila mnohým výzvam súvisiacich špeciálne s katastrofami, ktoré sa odohrali v Černobyle a vo Fukušime, kde treba zdôrazniť, že pri oboch týchto haváriách bol primárnou príčinou nešťastia ľudský faktor. To znamená, že spôsoby riadenia energetiky, špeciálne jadrovej energetiky, sa posunuli od toho obdobia úplne niekam inám. No a ako konsekvencia všetkých týchto udalostí, negatívneho PR, ktoré je s tým spojené,
sa to odrazilo aj na investičných nákladoch potrebných na realizáciu nových jadrových blokov. Jednou z odpovedí na to, ako do budúcna jednak umožniť jadrovej energetike posunúť sa vpred, ako optimalizovať investičné náklady, prevádzkové náklady a dostupnosť jadrovej elektriny, keď to tak môžem povedať, pre spotrebiteľa sú malé modulárne reaktory. Z pohľadu energie ako takej je dôležitých niekoľko podstatných faktorov. Určite sú to dostupnosť, dostatočná kapacita a bezpečnosť. Bezpečnosť jednak z pohľadu možnosti dodávať elektrínu a bezpečnosť aj z pohľadu zaistenia vstupných energetických súrovín. Určite súhlasím s mojím predrečníkom, že svet momentálne čelí bezprecedentnej energetickej kríze, ktorá zmenila mnohé paradigmy, ktoré boli nastavené jednak vo svetovej politike, v energetike. Ale zároveň pozitívom je to, že určite urýchli procesy, ktoré už boli naštartované z pohľadu zmeny technológií používaných na generáciu elektríny smerom vpred. Momentálne existuje vo svete zhruba 70 R&D projektov zameraných na malé modulárne reaktory. To znamená, že dopyt po tomto type generácie elektriny z jadra bude stúpať a mnohé firmy a štáty, krajiny v ňom vidia svoju budúcnosť. Čo to vlastne znamená malý modulárny reaktor, lebo málo kto z nás si to vie predstaviť, väčšinou si tú atomovú elektráreň predstavujeme cez pohľad na tie chladiace veže, ktoré vidíme niekde v diaľke, ako z nich ide para. To znamená, malé modulárne reaktory sú výrazne menšie v prvom kroku, preto je to malý. Sú malé aj z pohľadu výkonu, sú to reaktory zhruba od 20 MW do 300 MW. To slovo modulárne znamená, že vieme škálovať ich kapacitu, vieme prispôsobiť počet modulov danej potrebe mesta, firmy, štátu. Modularita znamená aj to, že tá základná výroba technológia komponentov pre malý modulárny reaktor je realizovaná formou modulov, ktoré sa vyskladajú do tej elektrárne. No a samozrejme, keďže sú to jadrové reaktory, jadrové elektrárne, vedia využívať rôzne typy paliva, rôzne typy chladiva, rôznu konfiguráciu. Okrem malých modulárnych reaktorov existujú ešte mikroreaktory. To sú v princípe reaktory, ktoré boli používané v rámci námorníctva na pohon rôznych zariadení, ako sú ponorky, respektíve nejaké lode. Ale je to úplne iná kategória, ktorá sa vyvíja samostatne a mnohé veľké firmy, špeciálne v západnej Európe, vytvárajú aj tento projekt. Čiže ako sa odlišuje malý modulárny reaktor od klasického reaktoru? Potom uvidíme aj porovnanie na obrázku. V prvom rade je to veľmi kompaktná technológia. Je to kompaktná technológia z pohľadu veľkosti. To znamená, že aj ten geografický footprint, ktorý momentálne vidíte, keď idete okolo tomu elektrárne, je to veľký areál, oplotený, vysoká bezpečnosť a tak ďalej, je v prípade malého modulárneho reaktoru o mnoho menší. V princípe si môžete predstaviť menšiu skladovaciu halu, kde vieme umiestniť niekoľko takýchto malých modulárnych reaktorov. To znamená, riziko z pohľadu bezpečnosti, z pohľadu technologickej havárie je výrazne menšie. Tá modularita spočíva práve aj v tej kompaktnosti, keď mnohé zariadenia, ktoré sú v klasickej jadrovej elektrárni oddelené, sú v prípade malého modulárneho reaktoru skomprimované do jednoho celku. Fungovanie jadrového reaktoru je úplne rovnaké, tak ako klasický reaktor, čiže tie fyzikálne princípy sú úplne rovnaké, ale celkový priestor na fungovanie tejto technológie je menší. Spomenul som, že existuje 70 vývojových projektov malých modulárnych reaktorov vo svete. Väčšina týchto R&D projektov napreduje špeciálne v Spojených štátoch, v západnej Európe, ale takisto sa nimi zapodieva aj krajiny ako Kórea alebo Japonsko. To, čo delí tieto malé modulárne reaktory, je v princípe spôsob fungovania, spôsob chladenia a spôsob
používané technológie. Tak ako v klasickom jadre aj pri malých modulárnych reaktoroch existuje mnoho typov, mnoho variantov, existuje mnoho startupov, technologických startupov, ktoré vyvíjajú nové spôsoby využitia technológií. To, čo si treba uvedomiť, keby ste prišli do Jaslovských Bohuníc, pozriete sa do medziskladu vyhoreného jadrového paliva, tak zistíte, že geografická stopa alebo environmentálna stopa všetkých slovenských jadrových reaktorov, ktoré boli prevádzkované od 70. rokov, sa zmestí na plochu menšiu, ako je táto budova. Na rozdiel od klasických fosílnych elektrární, na rozdiel od elektrární, ktoré vyprodukovali 100 000 tón CO2, tieto elektrárne nevyprodukovali takmer žiadne skladníkové plyny a celú tú produkciu toho výhradného paliva vieme umiestniť do relatívne malého priestoru. To, čo je dôležité a čo je smer, kam sa vyvíja aj mnoho výskumných projektov z pohľadu malých modulárnych reaktorov, je to, že aj ten produkt, ktorý vyprodukujú, to znamená to vyhorené jadrové palivo, sa dá ďalej použiť. To nie je odpad, je to energetická surovina, ktorú vieme ďalej používať vo svete. Tu je príklad niekoľkých rôznych reaktorov, ktoré sa využívajú vo svete. To, čo je dôležité povedať, aj je to stále technológia, ktorá sa vyvíja. Tie jednotlivé projekty sú v rôznom štádiu technického a technologického vývoja a rovnako sú aj v rozdielnom štádiu procesu licencovania a uvádzania do prevádzky. Prečo práve tieto krajiny? A myslím, že tento obrázok nadväzuje aj na niektoré tie mapy, ktoré boli uvedené mojim predrečníkom. Sú to práve krajiny, kde je vysoký dopyt po energii. Energia z pohľadu priemyslu, z pohľadu budúcnosti je práve ten enabler, ktorý umožní človeku realizovať tie činnosti, ktoré chce zrealizovať. Čiže áno, je to tá práca, ktorú potrebujeme vykonať. Keď sa pozriete, kde je koncentrovaný výskum a vývoj modulárnych reaktorov, zistíte, že to všetko vyspelé ekonomiky, ktoré potrebujú riešiť dostupnosť energetických surovín a potrebujú riešiť aj ten output, to znamená elektrickú energiu dostupnú tam, kde je treba. Ops. Na čo sa dajú malé modulárne reaktory používať? Prečo má logiku ich ďalej rozvíjať? Prečo má logiku rozvíjať práve takú širokú variabilitu technológií? A prečo je toľko startupov zameraných práve na túto oblasť? Toto všetko sú veľmi palčivé problémy, veľmi palčivé úlohy z hľadiska sveta, z hľadiska jednotlivých krajín, z hľadiska budúcnosti a sú to oblasti, ktoré vyžadujú vysokú stabilitu a vysoký výkon energetických dodávok. To znamená, či už je to samotná produkcia elektriny, teplo. Mnohé krajiny chcú používať malé modulárne reaktory špeciálne na vykurovanie miest, to znamená, že veľké oblasti, kde predtým boli, dajme tomu, fosílne elektrárne s katastrofálne zničeným životným prostredím, môžu tieto nahradiť malým modulárnym reaktorom, ktorý nielen bude dodávať elektrickú energiu, ale zaistí aj vykurovanie. Odsľovanie morskej vody, veľmi vážny problém, súvisiaci práve s globálnym oteplovaním, keď sa strácajú prírodzené zdroje pitnej vody a mnohé štáty sú odkázané na to, aby získavali pitnú vodu z iných zdrojov. Produkcia vodíka, téma, ktorá je jedným z headlinov tejto konferencie, pretože vodík z hľadiska mnohých aspektov predstavuje alternatívu práve fosílnym palivám a jeho produkcia je do vysokej miery komplementárna práve s jadrovou energetikou ako zdrojom dlhodobého, stabilného a vysokoenergetického zdroja. No a samozrejme priemyselná činnosť. Mnohé fabriky vzhľadom na cenu energie, vzhľadom na cenu emisných povoleniek, vzhľadom na to, že sa snažia prispôsobiť svoje činnosti aj potrebám životného prostredia, prechádzajú z fosílnych palív na elektrifikáciu. A ideálnym riešením pre mnohé takéto firmy môže byť napríklad inštalácia malého modulárneho reaktora ako náhrada klasického zdroja energie.
Cesta k budovaniu malého modulárneho reaktoru je veľmi podobná klasickej jadrovej elektrárni. To znamená, začiatok je niekde pri koncepčnom dizajne a musím povedať, že takýchto koncepčných dizajnov existuje už veľmi veľa. A vedie cez úspešné licencovanie a uvádzanie do prevádzky. To, čo čaká toto odvetie priemyslu, je práve získanie licencií. Myslím, že jeden pilotný projekt v USA, NuScale, získal už prvé licencie. Európska únia zistila, že trošku zaspáva práve v tejto oblasti a snaží sa akcelerovať určité projekty. Musím povedať, že aj krajiny strednej a východnej Európy sa zapojili do mnohých výskumných projektov v tejto oblasti. Je veľký záujem o SMR v Poľsku, v Českej republike, na Slovensku, kde sa pozeráme, čo po ukončení vyraďovania slovských bohuníc môžeme do lokality priniesť, ako tradičnej lokality, kde jadrová energetika bola, tak zvažujeme práve do budúcna aj využitie malého modulárneho reaktoru. To znamená, že aj tento dizajn, špeciálne kvôli tomu, aby bola preukázaná bezpečnosť, dlhodobá prevádzková efektivita, a na konci dňa, ale to už mimo tejto tabuľky, ekonomická efektivita prevádzky, všetky tie startupy, všetky tie technológie si budú musieť prejsť práve týmto overovaním. Tých výhod technológií malého modulárneho reaktora je niekoľko. Samozrejme, je to flexibilita, je to modularita, je to systém povoľovania v porovnaní s klasickými reaktormi, kde nebude potrebný taký dlhý čas na, dajme tomu, na získanie povolení na umiestnenie. A je to mnoho ďalších benefitov, ktoré práve táto technológia môže priniesť jednak priemyslu aj spoločnosti. Modularita ako hlavný headline celého názvu tejto technológie je mimoriadne dôležitá, pretože umožňuje projekt, ktorý vy si nasetapujete na začiatku s určitou kapacitou, prispôsobiť životu. To znamená, ak stupne dopyt po elektrickej energii vo firme a vzhľadom na navýšenie výroby, viete relatívne rýchlo doplniť ďalší modul a znásobiť výrobu elektriny práve v tom požadovanom objeme, ktorý potrebujete. Veľké, malé reaktory majú svoje výhody a nevýhody, tak ako akákoľvek iná technológia. A obe majú z môjho pohľadu budúcnosť práve pri riešení víziev súvisiacich so životným prostredím. Čiže toto je taký klasický príklad, aký je rozdiel medzi malým modulárnym reaktorom a klasickým reaktorom, kde pri klasickom reaktore máte tlakovú nádobu reaktora, dajme tomu parogenerátory, a pri malom modulárnom reaktore je toto už integrované priamo v tlakovej nádobe reaktora. Samozrejme, tie dizajny sú rôzne, ale toto je jedna z alternatív, ktorá ponúka mnohé výhody. Z pohľadu bezpečnosti sú malé modulárne reaktory opäť generačne vyššie. Tá bezpečnosť je už zahrnutá v ich konštrukcii, vo veľkosti a v systéme prirodzenej fyzickej bezpečnosti. Keď to zjednoduším, keď všetci odídu z prevádzky toho jadrového reaktora, tak reaktor zhasne. Tie koncepty rozvoja malých modulárnych reaktorov sú v rôznom štádiu vývoja. Väčšinou sú pokrývané veľkými producentmi, veľkými vendormi technológií, ktorí majú dlhoročné skúsenosti. No a tento graf porovnáva zhruba očakávané konštrukčné časy tých reaktorov. Čiže vpravo máme klasické reaktory, ktoré sa používajú bežne vo svete. Ten ľavý, väčší kruh zahrňuje malé modulárne reaktory, čiže vidíte, že ten čas sa pohybuje niekde od polovice do nejakých 70% očakávaného konštrukčného času. To, čo je dôležité povedať, toto musí byť overené v praxi. Je veľmi dôležité, ako bude nastavená dodávateľská sféra na tento prístup. Dobre, skončíme.
Ekonomika. Samozrejme, to, čo bude rozhodujúce ako pri akejkoľvek novej technológii, či sa to týka solárnych panelov, vetra a aj samotných malých jadrových reaktorov, bude ekonomika, a kde do veľkej miery bude fungovať economies of scale, to znamená, že čím viac reaktorov budeme schopní vyprodukovať, a tým bude lepšia ekonomika celej produkcie. Jeden z faktorov, ktorý spôsobil aj tú energetickú krízu, v ktorej sme sa momentálne ocitli, a na to existuje veľmi také dobré anglické slovo, je wishful thinking. My sme príliš skoro chceli byť v určitom bode z pohľadu diverzifikácie, ekologizácie a zabudli sme na bezpečnosť. Zabudli sme na bezpečnosť a tým pádom sme ten energetický mix, ktorý sme formovali, nepokryli dostatočne. A udalosti svetové nás predbehli a preto máme dnes elektrínu, myslím, že za 550 eur momentálne na svetových trhoch a nikto nevie, kde je koniec. To, čo je potrebné povedať, je, že vojna na Ukrajine je len jedným z faktorov, ktoré ovplyvňujú cenu elektrickej energie. Treba si uvedomiť, že napríklad Čína pripája každý rok 12 miliónov domácností k elektrine, v podstate stávajú sa nimi odberatelia. To znamená, že ten dopyt bude rásť. Dopyt bude rásť a bude ovplyvňovaný aj takýmito čiernymi labuťmi, ako invázia na Ukrajinu. A preto treba veľmi systematicky budovať práve energetický mix. Z pohľadu dopytu a možných trhov, samozrejme, sú to tie klasické krajiny, kde má logiku práve umiestňovať takéto malé jadrové zdroje. Poviem, že som trošku s časom už. Spomínal som, že pre Slovensko je to určite cesta vpred ako komplementárneho zdroja elektriny. Slovensko je z pohľadu produkcie elektriny z jadra per capita jedným zo svetových lídrov a veľmi skoro sa staneme svetovým lídrom, čo z pohľadu energetického mixu nemusí byť úplne ideálna cesta vpred. Vidíme to aj teraz na problémoch súvisiacich so zaistením bezpečnosti dodávok jadrového paliva. A práve realizácia rôznych typov malých modulárnych reaktorov umožňuje získať diverzitu, diverzifikáciu a zvýšiť energetickú bezpečnosť krajiny z pohľadu toho, že budeme mať rôznych dodávateľov týchto technológií. Takže opäť nadväzujúc na môjho predrečníka, dovolím si skonštatovať, že malé modulárne reaktory predstavujú budúcnosť, nie ako alternatívu veľkým jadrovým reaktorom, ale ako komplementárny zdroj, vytvárajúcim predpoklady na to, aby sme dokázali zvládnuť tú klimatickú krízu, ktorej čelíme a transformáciu priemyslu, ktorý bude využívať nie fosílne zdroje, ale čisté zdroje vo svete. Ďakujem pekne.